To, čo tu na Slovensku postupne sa vybudovala, je silná inštitucionálna nezávislosť a zároveň podľa nášho vnímania, našich zistení je tu oslabená zodpovednosť. A pokiaľ tieto dva prvky nefungujú súčasne a nie je vyvážená teda nezávislosť justície so zodpovednosťou, tak ten systém nefunguje dobre. Navyše tá nezávislosť je veľakrát vnímaná nesprávne. Nezávislosť nemá byť vnímaná ako privilegium sudcov, ale je to právo občana na nezávislý výkon justície. Preto si myslíme, že je dôležité, aby sa občania ako pôvodcovia moci justíciou zaoberali a keď je vhodná príležitosť, aby sa k nej vyjadrovali. Budúci týždeň v pondelok 19. mája bude prebiehať dôležitá voľba predsedu Najvyššieho súdu a zároveň súdnej rady. A možno sa pre bežných ľudí môže zdať, že sa ich taká voľba vôbec netýka, keďže sa týka súdnictva a súdnictvo je na Slovensku veľmi uzavretý systém. A naopak je to tak, že justícia sa nás samozrejme veľmi týka, pretože sudcovia majú veľkú moc, rozhodujú o našich právach, o našom majetku, o osobnom stave, o tom, či sme spáchali určitý trestný čin alebo nie, o našej osobnej slobode, o veľmi dôležitých veciach. A je to naozaj tak, že sudcov síce priamo nevolíme, ale súdna moc takisto pochádza od nás, od občanov. A pokiaľ ľudia nechcú iba konštatovať nespokojnosť a môžu občas niečo urobiť, napríklad prejaviť názor, a ten názor sa dá prejaviť rôznymi spôsobmi, napríklad tak, že podporia výzvu za dobrú voľbu alebo rôzne iné výzvy, ktoré momentálne v súvislosti s voľbou predsedu Najvyššieho súdu prebiehajú.